Takže čaute, tu je Jojo a ideme si zahrať Happy Wheels. A poprosil by som vás, aby ste mi vytvárali mapy na Happy Wheels na meno Jojo. A napíšte mi do komentárov, že akú hru by som mal točiť. No, dokým sa mi to načíta, tak sa s vami porozprávam. A pozdravil by som mojich spolužiakov dvoch, Lukáša a Jana. Lebo ma v tomto podporujú a chceli by tiež natáčať videá. Tak držím im palce. No, dúfam, že sa mi to ešte dneska načíta. Ospravedlňujem sa, len ako si mi to blbne, tak musím to pustiť ešte raz. Dáme si otca so synom. Aha, karedujko. Aha, baleťa. Vyletel mi syn, no čo už, nevadí. Tak toto bolo škaredé. Baletka zase tancuje. Ja som za tou pištolou a ona strelí. To je normálne? No ešte aj toto. To je super mapa. Konečne ma nezastrelil. Ľubí, super. Á, utek. A furt žijem. Toto bolo dobré. Damn it! Len som sa vyšiel. Dáme si jednu mapku. Dáme si Ninja. No. Aj good som, super. A teraz Santa Claus to schytá. Tak nič. A teraz Ninja probujem. Tak nič, zasa som sa aj netrafil. Bože, ja sa chcem trafiť do Santu. Nie do takého decka sprostého. Ja som creepy. Do riti. To čo je? Ono sa do neho nedá trafiť. Ty kokos. No ešte som sa aj zasekol. To je super.
Dobre, zistili sme, že som krepý a neviem to prejsť, tak ideme na inú. Dáme si dedu. Tak ideme ešte raz. Tak dáme si iný charakter. Dáme si Vaníka. Oh my gosh. Dáme niečo iné. Tak ideme ešte raz. A furt žijem, to je super. No, nejako dlho. Au. Koš letí. No, takže som spadol. Dáme inú. Ako by sme si dali?